Čaute, to som ja Golubus Karon a idem na paintball. Čaute, to som ja Play Game. A Urbus. No a odobierajte ma. Takže pôjdeme tam. Takže čaute, uvidíme sa za chvíľu. Čaute, som tu zas a ideme na náš bunkrík. A toto je náš bunker. Ako môžete vidieť. Môžem ukázať šišu? No. Takáto šiša tu je. Gogomen TV. Šiša! Ty debil, čo ma? Poďme hádite! No Takže... A toto je naša ulomená húpačka. To je náš bunkerák. Takže ideme ďalej, tak čaute a uvidíme sa pri ďalšom pokroku. Som tu zasa a furt stúpame hore kopcom. Furt stúpame do kopca. Tu sú také dve cesty, pôjdeme doprava. Tu je tá cesta doľava a tu je tá cesta doprava, ideme hore. Som tu zas a tu je naša lúka. A ideme stúpať do kopčeka. Do kopčeka! Už sme na tom paintballovom ihrisku. A sme tu a ideme do podzemia. A vypadá tu ako si husto. Oh my god. Preboha. Uj. Pneumatiky. Sú tu úplne husté. Takže čakajte na ďalšie. Ja to zastavím. Tak čakajte. Ešte tuto. Takže čakajte. Ticho. Oh yeah, sme tu a akési pneumatiky. Fokus. Také mega pneumatiky. Tej paintballky. Takže čakajte ešte chvíľku. Som tu späť a je tu úplne veľké graffiti. Oh my god. Shit. Oh my god. Paintball klub. Oh my god. Oh, ešte toto. Ty kokos. Oh my god. Ukajte ešte. Som tu zas. Takéto veci. Čo skrývajú. Oh my god. Ešte čakajte. Zase tu sú akési dvere. Tu. A tu sú vojenské kufríky a zhodím to. Kúkajte na to. Oh my god. Čakaj. A tu je nášlapná mína. Čo? Tu sú vojenské kufre. Možno tam bude 100 eur. Ale nič tu není, sú tu akési iba papiere. Škoda. Bude všetko, takže čaute.